Vítame vás u nového videa a máme tu prvú časť zo série, že trail building. Áno. Najprv opravíme ten náš ako main trail a potom by sme začali stavať aj druhý, že? Hej. A tak Teraz sme tu asi hodinu robili nejaký... a ukážeme vám, čo sme zatiaľ opravili. Takže máme tu takýto skok. Ono to bolo, no hej, potiaľ a bolo to tak strašne, tak ako keby boula taká veľká. A hen tam to bolo také prehlbené, tak tam sme nahádzali hlinu odtiaľto. Hento, ešte tam tak, no hej. A potom to bude vlastne do korení a tam klopenku by sme asi ešte navýšili. Lebo je celkom malá, ale ten skok akože sa nám celkom vydaril. Hej, on bude strašne dobrý. Hej, bude dobrý. Tak rýchlo. No, odtiaľ a tam. My vám vlastne potom ešte ukážeme celý trail, bo to ste ešte nevideli. Možno aj v tomto videu. No, uvidíme ako to. A ideme sa posunúť ďalej v stavaní. No, takže sme tu zás iný deň. O dosť iný deň a ja som tu na bajku a Matias tu, keď som ja bol preč, tak Matias tu s takým kamarátom dorobil skok. A vypadá takto. Snažil som sa, aby to vypadalo ako najlepšie. Ale vravel mi, že Matias tu spravil skoro všetko. Že on tu iba toto robil a kopal dieru. Ale vypadá akože v pohode, musím ťa pochváliť. No, musím ťa pochváliť. No, a teraz robíme klopenku na dopade. No, ďalej ako na dopade. A trochu ju prehlbujeme a zvýšujeme, lebo bola celkom malá. Bo ešte aj tu znišiť? Ale, no, a možno asi aj hej. Alebo nakopať iba. No, hej. Dobre, tak ideme stavať. No, tak už sme niečo s tým porobili zas. A takto sme tam dali poleno, tuto takto. A je to také celkom strmé, ale to nevadí. A hej no, tam ten drobnový, toto hneď. No však nevadí, ale tak. A vypadá to akože v pohode celkom, dosť. A ešte neviem, či niečo ešte vylepšíme, tam možno hento, alebo neviem čo. Ale toto vypadá ešte v pohode, ešte to nejak ešte upravíme asi. A asi v pohode to bude. A bude to lepšie ako predtým. Lebo je to trochu aj do zeme vykopané. A vypadá to aj lepšie. No tak máme tú časť urobenú. No ešte tam skoro. No ešte tam treba trochu nasypať hliny vlastne, že? A ukážem vám to. No, tu sa to máme ešte nejak. Ale potiaľ to ešte. No hej. A toto je ešte hore nakopať hlinu. Tuto tak. No, ale inak je to akože dobre už. Tuto to len trošku ešte uhladiť. A nebude to nejaký mini skok? Nie. Nejaký mini odraz. Na čo? Aspoň takto veľký. A veď keď pôjdeš tu, po tomto. Však sa odrazíš. Nie, to bude také. Dobre, nevadí. A hen to asi nebudeme prerábať, možno drevo len zdvihneme, bo tam je také spadnuté. Ale však ešte uvidíme. No. A to je zhnité už. hej, no, to je už. A koly sú tam prevrátené. To bude slúžiť ako taká boula asi. A toto ešte dorobíme a ale už je to v pohode. už je to dosť v pohode. A dorobíme a ešte vám to ukážeme. No tak máme hotovo. Matias to ešte posledný shape tomu taký dáva. A máme hotovo. Tam sme to vlastne, tu sme to vlastne navýšili ešte. A dali tam hlinu. Tak tu, hen tam z tej diery a je celkom zlatá diera, tam je taká škaredá. A tá hlina je strašne dobrá. Ale je tam veľa kamení. No a ešte vlastne hen tam hore sme to trochu nasypali a to je asi tak všetko. Takže toto by bol asi koniec tohoto videa a ak sa vám takéto videá páčia, tak nám dajte vedieť do komentov a nezabudnite dať like, Odber. odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Čaute.